teda, čauko ľudia. My name is Farisk. Toto som Takže je tu s ním aj Epic Pink. Takže vítame vás jedno. Vás pri prvom vlogu. Takže som tu s týmto debilom. Ty máš moja nová kamarátka. A ty budeš moja druhá kamarátka. Ty kamarátka nebudeš. Ty mi aká si vysnatá chlpatá. Takže ľudia, vítame vás pri našom prvom vlogu. Takže... Ja sa ma súkromie bol. Dobre. Dajme mu súkromie, dobre. Takže pri prvom vlogu, takže, jak si všimli, tak... Ja si prekručky. Ty mi nedáš trošku súkromia. Nedám, a tam máš veverice, či čo to je. Matik! Nechám pokoj, tak jak si všimli, tak už Minecraft nenatáčame, ani ten Skyblock. A budeme! Ale nie Skyblock. Nie už Skyblock, takže v prvom videjku bolo pekných 5 pozretí a pekné 4 lajky. Čo chceš? Boha! Takže pekné 5 pozretí, pekných. Moria čivava. Takže to nevadí. Čivava. Develop. Takže v druhom videjku Zlutuj sa pre... Takýto trapas som ešte nezažil. Akože nerobím nebili na trávičke, že zlutuj sa na ňu. A za mňa nejaká pani tam práve išla. Chápete, že akože zlutuje, akože ja sa tam tebou som veľká. Ty dement, čo robíš v mojej trávičke? Trojlistkový. To je trojlistkov. Stop! dobre, tak to nevadí. Takže v druhém videjku bol jeden dislike. A neviem koľko lajkov a neviem koľko pozretí. Ale ešte v prvom videjku boli 2 komentáre, takže za tie 2 komentáre fakt ďakujeme. Pre vás je možno tých 4 lajkov fakt málo, ale pre nás je to fakt veľa. Takže, fuj! Epic, bude zvoniť. Jaký ding dong. Mám taký zvoneček mať. Žátik. No takže toto videjko dá na svoj channel tento tu idiot. Kde si dám si? Už sa bolí. Kovaca! Takže na jakom channelu to budú vidieť? No, Ako sa bude volať ten channel? Takže Farisk, medzera, Farisko. A potom napíšte tak do komentárov, že či tak chcete to Farisko alebo nie, lebo Farisko je fakt divné. Čo Alebo Faris? Farisk B4 alebo iba Farisko, mne to jedno. Takže budeme natáčať aj Minecraft. Potom keď... Aj Among the Sleep, Aj Among the Sleep. aj Nerob Slendermana. tú rastlinu. Aj Slendermana a aj Horror Game. Ešte aj iné hry. Ešte Dead Trigger 2. Potom ešte budeme dopredu Contract Wars a iné. Ešte Outlast a ešte iné. Aj Warface. To sme chceli na čo, nejak nám to nešlo zaplatiť. Takže fakt nevieme. Ten Outlast a ešte aj akože aj iné hry, napríklad Happy Wheels. Také. Potom keď chcete horror game viacej, než takéto debilný, že Happy Wheel a tak ďalej, tak dajte do komentárov, že chceme horror game. Outlast! Outlast, presne tak. Tu máme natáčať, už sa na to nevieme dočkať. No to nejak nevieme siahnuť, lebo my dve sme... Stiahnuť, kúpiť, ty krava! No tak kúpiť, no sorry. Lebo my dve sme krepí. No takže, poďme ešte niečo. No nevieme to nikde zhrnúť. Iba si táto hovorí stiahnuť. Takže on je trošku na hlavička. Či? No ešte by som vám chcel dopovedať, že ešte bude aj viac hier, ale že teraz sa už s vami lúčime.
lebo teraz pred chvíľkou nám písali, že Outlast už bude aj náramky, budú aj trička budú. Veľmi sa na to z Epic Pink tešíme, že? Presne tak, takže sa mi lúči Epic Pink a Farisko. takže dajte like, Bicykle! like, aj bicykle môžu byť, bicykle. Takže like, dislike, comment, takže sa mi lúčime. Tramtalada a Teda. drop it. Že, akože tá poznámka mala byť za čo? Že učiteľka je nakopatá veľká opikátka. Áno? Čo? Nejsi, že to som ja. Čo? Peťku nechce. Vytrhnem ťa z tej svojej onej, že ma chlpatej želenej.